Pekný deň z Popradu, inak hokejového mesta, ktoré ale dnes bude patriť futsalu. Vítajte pri sledovaní RTVS a zápasu kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy vo futsale medzi Slovenskom a Moldavskom, ktorý preto si môžeme aj my predstaviť to, v akom zložení dnes bude hrať náš súper z Moldavska. V bráne bude v základnej zostave s jednotkou Oleg Čitoroák, pred sebou bude mať v tej základnej štvorke s Peťkou Andrea Negaru, 6 Konstantín Burdužel, 7 Adrian Lašku a 10 Serčiu Takot. Kapitán mužstva pripravený na striedanie sú brankár Sergej Burduža s dvojkou Konstantín Gurdžuj, 3 Konstantín Nica, 4 Serčiu Nikolačiuč s osmičkou Leonid Podlesnou, 9 Marin Stan, 11 Julian Kožokaru a s číslom 13 Daniel Adam. Zostavu zatvára zo 14 Aleksandru Grigoresku, to je zostava, ktorú nominoval tréner Vladimír Vusatý. Marian Berky, tréner slovenskej futsalovej reprezentácie, má v bráne s 12 Richarda Obermana a základná štvorka hrá v zložení 4 Martin Doša, 7 Martin Smnežička, 11 Matúš Kijovský a 16 kapitán Tomáš Drahovský, na ktorého sa samozrejme dnes budeme spoliehať. Na lavičke dvojica brankárov s jednotkou Milan Herko a s dvojkou Marek Karpiak, 6 má Matúš Ševčík, 8 Marian Hudek, 9 Filip Vaktor, 10 Marek Belánik, 14 Daniel Čerovský a 17 Marko Hudáček. Teraz Matúš Ševčík sa snažil situáciu riešiť individuálne, hoci veľmi dobre tam zbiehal na zadnú žreť. Smnežička, je tu veľká šanca, po ktorej práve Martin Smnežička otvára skóre. 1-0. Výborne, rozohrali sme rohovíkov rýchlo, prakticky, teraz som o tom hovoril, že Smnežička zbiehal na zadnú žreť a okamžite po rohovom kope ho tam tá lopta aj našla. To sú nacvičené veci. Po tých štandardných situáciách nástrel na zadnú tyč. Ešte sú trošku zo šťastí sa to dostalo od Ševčíka. A to je dôležité, aby tie lopty do tej šestky boli nakopávané a niekedy to tam padne aj zo šťastí. A teraz tam to tam padá druhý krát! Naozaj v rozpätí pár sekúnd. V čase 4.55 sme otvárali skóre, no a v čase 5.08 vedieme už 2-0. Matúš Ševčík. Oleg Čitoroák hecuje svojich spoluhráčov, ktorí ale teraz zažívajú hororový úvod stretnutia, pretože v rozpätí 13 sekúnd inkasovali druhýkrát. Žokaru po ňom osmičkou, veľmi podlesnou, no a píska sa nedovolený zákrok. Doša legionárči v Čechách už dlhú dobu pred Erapakom Kľudím obliekal dres Sparty Praha. Musíme si dávať pozor na štandardku, po ktorej dostávame gól. Tá lopta sa tam tak nejak dotackala, ale predsa len Konstantín Burdužel prekonáva Richarda Obermana. Po takotovom priamom kope dorazí loptu do brány a Moldavsko teda znižuje na 1-2 pre Konstantína Burdužela druhý gól. Doša. Kijovský si hrať dlhú loptu, ktorá nenašla spoluhráča. Pozor! Potom na kope sa k lopte dostal Adrian Lašku a prichádzame o dvojgólový náskok. Pretože moldavský futbalista nebol nikým bránený a z očí v oči Obermanovi nezaváhal. Na inkasovaný gól reaguje Marian Berky oddychovým časom. Veľká škoda, boli sme na koni. Moldavcom sme dali 2 góly v priebehu 13 sekúnd, lenže o dvojgólový náskok sme v tejto chvíli prišli. Je to veľmi nepríjemná situácia momentálne, keď sa vyrovnáva. Skôr zvyšoval na 2-0 Matúš Ševčík. V čase 6-16 Konstantín Burdužel znížil na 1-2, no a od 13. minúty, konkrétne 12.59, Adrian Lašku dal na 2-2. Hrať bude ďalej slovenská reprezentácia, rozohrávame autový kop. Moldavci s trošku krkolovným striedaním, ale predsa len už sú sformovaní na palubovke. Doša neprihral cez Burdužela a musí brániť. Burdužel a dostávame gól. Na zadnej žrdi nikým nestrážený Serčiu Nikolačiuč dáva gól a v 20. minúte prehrávame s Moldavskom 2-3.
veľmi rýchlo strácame lopty, my rozohrávame out na poliacej čiare. A Moldavci toho majú plné zuby v defenzíve, už nevystupujú tak vysoko. Potrebujeme viac kombinovať, rýchlejšie kombinovať. Ale samozrejme musíme myslieť aj na zadné vrátka. Andrej Negara, 4-2. 35. minúta stretnutia, no a hoci sme bušili do Moldavcov a naozaj ten gól už visel na vlásku, tak namiesto toho prehrávame o dva góly. Niečo viac ako 5 minút pred koncom. Presne 5 minút a 8 sekúnd. Ja si myslím, že teraz už nie je na čo čakať, že áno, aj tréner Berky miesto Obermana posiela Martina Smiežičku do... Doša. Zakončuje! Matúš Ševčík a znižujeme okamžite na 3-4. Ševčíkov druhý gol v dnešnom zápase a opäť sme v hre, tak treba pokračovať takto. Iba pár sekúnd trvalo moldavské vedenie o dva góly. Toto by nám mohlo pomôcť. Modrom, čo znamená, že ideme teda hrať powerplay. Drahovský, Kijovský po ňom. Ešte raz náš kapitán Martin Doša. Ševčík na palubovke aj Belaník, ktorý má loptu. Marek Belaník, Kijovský a gól! Tomáš Drahovský vyrovnáva na 4-4. Minútu a 44 sekúnd pred koncom sme zmazali dvojgólové manko. Drahovského druhý gól v kvalifikácii znamená, že ešte to v závere stretnutia bude otvorené a z najhoršieho sme vonku. Tam sa dobre pred neho natlačil, preto moldavského kapitána do úvahy celý ten dvojzápas Azerbajdžan aj Moldavsko a jeden bod z toho dvojzápasu je veľmi málo, tie ciele boli vyššie. Tréner dokonca hovoril o tom, že by to mohli byť 4 body. Žiaľ, musíme sa uspokojiť s jedným a toto nám veľmi komplikuje situáciu do ďalšej fázy kvalifikácie. Veľmi.